Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom dieli Opäť daj sa Rina. Otázka na to, čiž ahoj sused. Ahoj sused. Čaute susedia. Som natočil Čaute susedia. To je pokračovanie Ahojte susedia. Hej. Dáš mi nejaké rady do Clash Royale plus? Hraj to s vášťou, odvahou a s plným nasadením? Myslím, že to je dobré. Vieš, kto je Rafal Marufsky? Hneď sa pozrieme na to. Takže Rafal... Na Rafani sme taký. Maruzevsky, ak sa tak volá. Ej, Maruzevsky, Polando, to je bardzo dobrý, deň dobrý. To je aký posilovací človek. Feš... Šnesvali ma. Aj keď není moc nadretý. Božiť, ale dá ten biceps. Kúpkaj hen. Kolik máš vlasu? Málo, strašne málo. Momentálna situácia mojich vlasov je taká, že pomaličky sa sťahujú, pretože vonku je zima, viete, ako minus 400 tisíc stupňov. Takže momentálne sa sťahujú do teplých krajín a moje vlasy ma opúšťajú. Nikto ma nemá rád, aj vlasy ma opúšťajú. Norbert, natoč Clash Royale. Clash Royale bude už snáď čoskoro. Pripravil som si pre vás nového hostia. Máte sa na čo tesiť, podľa mňa veľmi dobrý host v Clash Royale. Otázka, z aké hry by mali spraviť film? Podľa mňa by bol super film Planet Coaster, pretože mne sa páči tá hra, zábavný park, a podľa mňa by bol z toho super film. Podľa mňa, nesúďte ma. Som divný, ja viem, no a čo? Ahoj, máš babu, dievča, holku, btv, môžem z... Choď preč. Ahoj, máš babu, dievča, holku? Nemám. Naozaj. Tento, táto krásna osobnosť, plná vášne, plná romantických prejavov a plná egoizmu a tak ďalej. Je sama proste, nevie si nať nikoho, navždy umrie sama. Strašne dojemné, úplne som si rozplakal aj mačku vonku, čo v breše. Dochádza mi baterka, musíme to urýchliť, uhú! V akom meste bývaš, plus máš priateľku? Ďakujem, si super, ďakujem, ja viem. Máš priateľku? Nemám, už som na to odpovedal, strašne smutný príbeh. V akom meste bývaš? V takom, kde ani na mape není také mesto. Ako som sa spoznal s Fifkom? Začneme tak. YouTube Dance Party 3 alebo 2. Napísal som mu reku, Fifko, ahoj, nechceš ísť do YouTube Dance Party 3 alebo 2? Neviem teraz, koľko to bolo. A on povedal, že a prečo nie? Pôjdem kľudne. Nemá taký hlas, prebač Fifko, odpevňujem sa ti. 9 plus 7 krát 16 minus 6 deleno 55 krát 280, také farby má oči. Priesvitné. Norbert, natoč Photoshop Master. Natočil som. Norbert, natoč Planet Coaster. Už mám natočený, už som zostrihať. Kam na výlet do zahraničia by si ich chcel ísť? Je to hrozne veľa krajín, kde by som chcel ísť. Mne sa páči hrozne pekné krajiny, krásne ženy, ceckaté, ricnaté, riadne. Som chorý, ak počujete môj hlások krásny, romantický, veľmi moderátorský hlas. Moja otázka, nudím sa asi, hej, keď píšeš takúto retardovanú otázku. Norbert, natočíš pány KOTR! Točil som, kde bývaš? A kde mesto aspoň kraj? Banskobystrický kraj, priatelia! Veľmi dobrý kraj! Chcem ísť sa to preč. Chcem ísť preč, prosím. Dosť dobrá tvorba, díky bráško, aj keď si dievča. Norbert, mohol som ti dať like? Nemohol, kamo, to like dať hneď preč. Ukáže svoje vlasy? To je moje vlasy, typické, krásne, hnedé, vyprané v per... nebudem robiť reklamu. Či by som chcel s niekým natočiť vlog alebo sketch? Nejakú hernú, herné videjko by som so Slášom chcel natočiť. Trošku ho zaspamujte v komentárikoch. Že Rinko chce s tebou natočiť GTA 5. Prosím, natočíš s ním GTA 5? Alebo nie? Nie, dobre. Trošku mi hrabe, pretože som veľmi unavený a poďme si láhnuť. Ak sa vám dnešné videjko páčilo, môžete dať like. Majte sa krásne, pozdravujte doma a look out! To bol tak efektívny odchod, že normálne originálne jak vínko.